Basa symbolizuje hudbu a zábavu. Daj to zaspať. Nebuď nervózna hlavne. A ten byť ako ten posledný mal byť ako ich vyvolený. Áno? Ten posledný mal byť ako ich vyvolený. Alebo ako ich nastavujúci, alebo vyvolený, to je jedno. Travičku sedenie, šala som travičku sedenie, sa nimi tak malku na dedine. Môžem? Aha. Na 1. mája prebieha stávanie mája, čo znamená odchod zimy a príchod jary. Prebieha nasledovným spôsobom. Už 30. apríla sa odoberie lesník s chlapmi z dediny do hory, kde vyberú krásny, štíhly, vysoký smrek, spília ho. v našej dedine Kolačno počas roka prebiehajú udalosti. Áno, Tereska? No. Počúvaj, nevadí, keď budeš môcť, tedy prídeš. Ja natáčam práve ten úvod. A už som natočila aj Luciu, akože to bolo veľmi krátke, to som natočila. Kedy môžeš byť, tedy prídeš a keď nie, tak sa priprav na zajtra. No, na zajtra. Dobre, láska moja, Nikolka bude rada, kedy prídeš, tedy sa to natočí. Naša kapela. To je asi len takto kapela. S ktorou sme si spievali. Môžeme. Na čo? Ja posediačky spievam. Čo ste hasiči a čo ste robili? Ty si nervózny? Nie. Ja som vôbec nemyslel, že takto pohorí. A však si nepohorel. Len sa... No,
až si to budem prepisovať potom, tak si to už dám do tohto, ale to nevadí. Kde sme skončili? Na začiatku. Ale zase, kto by to neodčul, že to nevie, tak Adam si nemohla cez spolu zoberie, ako to prebiehalo.